V roku 2014 začali naši kolegovia vo Švédsku spolupracovať s firmou Kardex a na základe skúseností sme v roku 2017 sa rozhodli zakúpiť takisto stroje Megamat. Následne v roku 2019 sme pridali ďalšie 2 stroje Megamat plus 2 stroje Shuttle. Firmu Kardex sme si vybrali, pretože poskytuje komplexné riešenie skladového hospodárstva, to znamená aj fyzický sklad, ale aj systémové prepojenie. Pred automatizáciou sme jednotlivé položky vyskladňovali bez logického poradia, častokrát sme sa vracali na tú istú pozíciu a položky sa ťažko hľadali v regáloch. V súčasnej dobe nám 6 strojov Megamat a 4 stroje Shuttle umožňujú uskladniť 6000 položiek a 8 ľudí dokáže vyskladniť 11 až 15 000 položiek denne. Software PowerPeak Global od spoločnosti Kardex nám umožňuje komunikáciu s našim hlavným softvérom a takisto riadenie strojov.